V roku 1303 bol kostol postavený ako súčasť komplexu s mestským špitálom a dievčenskou školou. Vtedajší jednoloďový gotický kostolík bol postavený na osamotenom mieste v blízkosti Hrona, čo stavbe spôsobilo problémy. Rekonštrukcia bola potrebná kvôli tomu, lebo veľký problém kostola svätej Alžbety bolo zavlhovanie, ktoré bolo naozaj spôsobené blízkosťou Hrona, ale zároveň aj zlou kanalizáciou a jednoducho bolo to naozaj problém, ktorý veľmi škodil tomuto kostolu. Proti vlhkosti bude urobená odvetrávaná podlaha v niektorých častiach aj s podlahovým kúrením. Kostol bude zvonku aj zvnútra vymaľovaný a vynovený bude aj oltár a priestor okolo neho. Dôslednej rekonštrukcie sa dočká aj najstaršia časť kostola, kaplnka svätej Anny. Počas nedávnych archeologických výskumov sa v tejto časti našli dva hroby. Jeden hrob patril bývalému starostovi Banskej Bystrice, Egidiovi z Bergu, a druhý hrob je neznáma osoba. Rekonštrukcia začala v polovici apríla tohto roka. Financovaniu pomohol grant od Ministerstva kultúry a prispeli aj veriaci svojimi milodármi. Tak posledná celková rekonštrukcia tohto kostola svätej Alžbety bola vykonaná v roku 1877, takže verím, že aj táto rekonštrukcia, ktorú sme začali a s Božou pomocou dokončíme, bude trvať, bude aspoň minimálne na ďalších 100 rokov. Po 143 rokoch je práce doslova ako na kostole. Ak všetko pôjde hladko, rekonštrukcia bude ukončená budúci rok v októbri.